Ahojte všetkých a zdravím od dnešného novoročného videa, keďže dnes je 1. január. Sviatky máme za sebou, verím, že ste ich prežili zdraví a šťastí, hlavne v pohode a v kruhu blízkych. Máme za sebou už aj Silvester, začali sme nový rok a verím, že rok 2019 bude pre nás všetkých lepší ako rok 2018. Kto ma nepoznáte, tak som Anit a vítam vás na mojom kanáli Anit Beauty Live. Ako prvé video som si pre vás pripravila nákupy z AliExpress. Tento formát mám veľmi rada a ja veľmi rada ho pozerám, veľmi rada ho točím, veľmi rada si veci aj objednávam. Už som natočila pár predchádzajúcich videí, ktorí boli tiež s nákupmi z AliExpressu, či už pre psa, pre nás, pre deti, pre dospelých, pre hocičo. Snažím sa odtiaľ neobjednávať samozrejme nejaké drahé veci. Nikdy neviete, či vám to príde, alebo či nenastajú nejaké komplikácie. Potom je to veľmi ťažko riešiteľné. Ale vždy si tam objednávam nejaké také prkotinky, malé blbostičky, ktoré človeku spravia radosť a tie veci napríklad u nás stoja podstatne viacej ako na AliExpresse. Ja sa tu hrám s Nairou, preto tie pohyby. V tejto časti videa vám ukážem drobnosti, ktoré som si objednala pre seba, pre Tomiho a pre Lejlu. Mám pripravené na ďalšie video veci, ktoré som objednávala pre Nairu, pre nášho psíka. Veľmi tradične si na AliExpresse objednávame púzdra alebo kryty na telefóny. A teraz ich to máme neskutočne veľa, pretože Tomi má nový mobil, bolo potreba mu nakúpiť púzdra a nevedela som sa rozhodnúť, nevedela som sa skrotiť. A tak som nakúpila kadejaké. A môj telefón tiež ešte nie je úplne starý a minulé predvianočné obdobie som ho ešte nemala. Tak samozrejme mi chýbali nejaké vianočné a zimné kryty alebo púzdierka, nazvite si to ako chcete. A teda vám to ukážem. Ukážem vám najprv tie moje. V podstate to je jedno, hej? Ale mám tu moje klasické vianočné, ktoré mám teraz také cca 2 týždne v roku. Druhé, ktoré som mala ešte pred Vianocami od začiatku decembra. Bolo takéto krásne so sobíkom, je to šedé so zlatými bodkami a je tam sobík. Sobíkové stálo 1,65 a toto s tým vianočným stromčekom 1,65 tiež. Keďže Tomi má obľubu v rybárstve, nedalo mi a objednala som mu aj púzierka s rybárskym motivom. Obe dve také nejaký západ východ slnka, ale sú veľmi pekné a keď pôjde na ryby, tak predpokladám, že si zoberie tematicky tieto púzdra. Ďalšie púzdra na Tomino telefón, keďže som sa nevedela rozhodnúť, ktoré z nich je lepšie, praktickejšie a teda, tak tu mám takéto klasické šedé, bez akéhokoľvek zdobenia. Je to zaklapacie. Ďalej je tu čierno, také medené, ktorý tu má aj takýto stojanček, že sa telefón dá opreť. A potom ešte jedno zaklapacie, čierno-hnedé, ktoré je z takého drsnejšieho materiálu a myslím si, že ten telefón pekne ochrání. Pre seba ako milovníka Harryho Pottera som si to musela zobrať aj ten potterovský kúsok a rozhodla som sa, neviem prečo, pre takéto drsné slová. A je tam Avada Kedavra Beach. Toto si budem dávať vtedy, keď budem mať nejakú bojovú náladu. Lebo je to také, ej, bysťu, ej. Ale proste, je to Potter a páči sa mi to. No a moje obľúbené púzdro pre seba je úplne obyčajné, čierne, s bielou panorámou sietlu. Kto ma poznáte? Alebo kto poznáte Frasera a radi ho sledujete, tak viete, že proste toto je úvodný obraz alebo úvodná znielka z Frasera, kde sa tam rysuje ten sietl, takže mám takéto Fraserovské a veľmi sa z neho teším. A aby nebolo málo, keďže teraz noc to pozeráme priateľov, tak som mu zobrala aj takéto. A toto je úplne brutálne. Proste sú tu všetci priatelia, ktorí robia ksichtiky na malého Bena, ktorý je v koliske, je to v tej časti, kde sa práve Ben Rossovi narodil. Dobre, ale dosť bolo púzier, ideme ďalej. Objednala som si 3 tekuté linky na oči. Je to nejaká tá značka, nejaká Precis. A sú to metalické linky. Ja ich vysypem z krabice, aby sme ich lepšie videli. Je tu taká pekná modrá, taká zlatomedená skôr a strieborná. Všetky majú také trblietky, sú také metalické. Nie sú síce vodeodolné, ale nejaké malé slzenie očí v pohode vydržali a držali v podstate takmer celý deň. Ja som spokojná. A každá bola po 1,50. Brošne.
alebo proste tieto ozdôbky, ktoré sú teraz veľkým hitom a stále niekde frčia. Mne sa tiež veľmi zapáčili a zobrala som si teda takúto veľmi, veľmi jemnú, decentnú čiernu s perličkami a s kamienkami s ozdobou. Táto stala 1,48 a nosí sa tu, či už na košeli, alebo na, mám jedny také šaty, na ktoré sa to úplne maximálne hodí. A naozaj to vyzerá nádherne, oživí to hocičo, alebo kľudne si to môžete dať. Je to na zicherku, takže kľudne si to hocikam môžete dať, kde uznáte, že sa vám to hodí. Takže toto je za mňa veľmi, veľmi krásna vec, krásny doplnok. A neobjednala som si samozrejme len jednu. Objednala som si aj druhú brošňu. A to v tejto krásnej ružovo-pudrovej farbe, ktorá je už teda taká väčšia, aj taká mohutnejšia, aj ten kamienok alebo celá tá ozdôbka na tom je taká mohutná. Takisto je to na zatvárací špendlík. Ježiš, už sa neviem dočkať, keď si to dám do roboty s nejakou krásnou košelou. Proste bolo, mne to vyzerá nádherne a nič viac na sebe nepotrebujete mať, teda okrem oblečenia. A bude to vyzerať naozaj veľmi pekne. A táto stala rovné 3 eurá. Z detských vecí tam majú tiež neskutočne veľký výber a ja som neodolala týmto šatičkám. No, kúkaj sa. Žlté a načičkovské. A černobiele pasiky. Áno. To je proste moja závislosť, ako je vidieť. Proste nie som to ja, sú to šaty, áno? Čiže šatičky sú tak dlhé, má to podkolienka. Aj s poštou stáli 5,86. Ale rozmýšľam, že by som jej na teraz zúžila aspoň rukavíky, pretože tie rukavíky sú aj tak široké. Tak keby som tu trošku ubrala nejaký centimetr, dva, tak by to sedelo podstatne lepšie. A keďže som majiteľka šiacieho stroja, tak by som to už hádam aj mohla skúsiť. Dostala som šiaci stroj na minuloročné narodeniny. Prešiel 3/4 rok a stroj som ešte nevytiahla. Nejak nebolo času, nebolo chuti, ale verím, že v tomto 2019 bude všetko inak. A budem sa venovať aj takýmto maličkostiam. Máme odtiaľ aj túto hru, ktorá sa mi práve skoro rozsypala v ruke. Túto hru Spot It. Je to menšia verzia našeho Double. Double máme tiež doma, chcela som jej zobrať ďalšiu verziu toho Double, ale v obchode, ak sa nemýlim, tak tá cena je okolo 11 eur. U nás, v Dravčiku napríklad. Ale našla som to na AliExpresse za 4,27. To je hneď lepšia suma. Jediný rozdiel v tom Double a v tomto Spot It je to, že tento Spot It je menší. Sú to menšie tie krúžky, ten Double je teda asi takto veľký. Ale čo sa týka počtu tých kariet, tak tu ich je viacej. Tu ich je viacej, hej? Ak nepoznáte túto hru Spot It alebo Double, tak pre decka odporúčam, fakt zabavíme sa aj my pri tom dospeli. Je to hra na postreh a rýchlosť. A to mizery. Nie som si istá, či vôbec som točila niekedy AliExpress haul bez toho, aby tam bol aj nejaký atomizer. V tomto videu tomu nie je inak a mám tu hneď 3 kúsky nové, ktoré som si zadovážila, keďže mám aj nové parfémy. Potrebovala som k tomu aj nové malé atomizeriky. Všetky 3 mám na tento spôsob, že je tu dierka, je tu priezor, kde vidíte, že koľko parfému vám tam ešte ostáva a plus parfém sa naplňa zo spodu. A to tým spôsobom, že zoberiete si parfém, dáte dole ten zinzík, ktorý stlačete pri aplikácii parfému a túto dierku nasadíte na to, čo tam zostalo a proste si napumpujete do tohto atomizerika. A potom iba klasicky ho používate. Myslela som si, že to bude lepšie ako tie predchádzajúce atomizery, ktoré mám. Pretože, just a minute. Pretože v podstate oni sú, dokonca tieto sú ešte o niečo menšie, tieto moje nové. Moje pôvodné, alebo tie, s ktorými som veľmi spokojná, atomizery sú také, že vy si viete vytiahnuť aj toto a tam vidíte, že koľko tam máte parfému, ale naplňa sa to tak, že si odšrobujete celý tento diel a zostane vám iba táto sklenená banka a vy s klasickým sprejom? Parfémom, takto ako keby to bol parfém, si takto proste nastriekate do tej sklenenej ampulky. Možno to trošku viac pracné, možno ten parfém máte viac aj na rukách, ale odtiaľto vám už netečie.
Odtiaľ to vám už netečie, kdežto pri tomto, keď som to skúšala, tak mám pocit, že z tohto uzáveru, keď som s ním tak nejak plesla napríklad, tak zostávali na mne kvapky, že nejakým spôsobom to ten parfém odtiaľ prepúšťa von. Takže ak si budem zase dokupovať Atomizery, zostávam pri tejto pôvodnej mojej prvej verzii. A cena jedného bola 0,79, čože je úplne super, pretože v DM-ke, čo som videla Atomizery, stali okolo 9,90. Vyťahnem tu teraz obrovskú kopu pánskych náramkov. Áno, je ich veľa a všetky sú z AliExpressu a všetky sú super. Objednávala som ich tak nejak postupne a dosť veľa sa mi ich tu nashromaždilo. Tento najväčší, všetky stáli od 1 do 2,50. Tento najväčší je taký, akože taká vychytávka. Je tam kompas, netuším, či správne funguje, neskúšala som to. Vnútri, keď sa otvorí ten náramok, tak je tam v plastovom puzdírku. Ešte je tam aj nožík s takou vrúbkovanou aj časťou ako pílka. A máte tam toto parakordové lanko, čože je spadákov lanko, takže máte tu aj silné lanko na niečo. Je tu aj čo viem, čo sa tam dá ešte vytiahnuť. No, neviem, skrátka takýto náramok prežitia. Som to Minovi zobrala, keď pôjde na ryby, aby bol vyzbrojený do každej situácie. A plus samozrejme sú to aj klasické náramky, bežne nositeľné. Zobrala som z každej farby niečo, aby si mohol nakombinovať. Veľmi sa mi páčia tento bledy. On je taký bielo-mramorový, plus je tu aj taký hnedo-zlatý mramorový, plus klasické čierne ponožky. Ja viem. Je to také divné na AliExpresse kupovať ponožky, ale keď sa pozrieť teraz do obchodu, všelijaké tie pekné farebné pánske ponožky s krásnymi motivami, že koľko stoja, dokážu si za ne vypýtať aj cez 10 eur za jedny ponožky, čo mne príde strašne veľa, ale fakt strašne veľa. Na AliExpresse sme našli ďalšie kúsky, ktoré sú naozaj veľmi pekné, naozaj veľmi kvalitné, veľmi príjemné. A to je podstatne menej. Ja vám tu ukážem iba jedny jedine, pretože sú to jedny, ktoré sú ešte nepoužité a sú v podstate zabalené. Príde vám to takto pekne zabalené takou púzdierku a ponožky vyzerajú takto napríklad. Sú naozaj veľmi príjemné na dotyk. Nikde z nich nič netrčí. Sú to presne také isté ponožky, ktoré by sme kúpili teraz u nás v našich slovenských obchodoch, špecializovaných na spodnú bielizeň. Naozaj veľmi, veľmi super ponožky a nedali sme teda za nich 10 eur, ale 2,28. Za mňa je toto úžasná vec. Posledné dve veci, ktoré vám v tomto videu ukážem, sú pre decka Lego postavičky. Nehovorím teraz tú značku Lego, prosím vás, ale tú stavebnicu. Majú tam strašne, strašne veľa týchto postavičiek. Keď Lele kúpujeme nové Lego, tak vždy sa na to pozerá, že aké sú tam tie postavičky a bude je to ľúto, že sú tam iba jedna, iba dve, alebo by chcela k tomuto Lego inú postavičku a podobne, tak na AliExpress som tam našla kadejaké a neobjednávala som ich fakt strašne veľa, nebudem vám ich tu všetky ukazovať, iba vám poviem, že jedna postavička stala 58 centov, čo je úplne že super a príde vám to v takomto sáčočku zabalené, kde si to vlastne vy poskladáte. Máme napríklad Belu z krásky a zviera. Zviera ku kráske a zviera. Veľa z nich už má poskladané, ale napríklad mám tu Rona Weasleyho. Mám tu Voldemorta. Snape, Dumbledore. Máme aj McGonagallovú, máme Arielu, máme aj Hermionu samozrejme. Máme ich veľmi, veľmi veľa. Takisto pre chlapcov som tam našla Captain America and Company a ešte dokonca aj Freddyho Krugera. Pánska kozmetická taštička. Áno, aj takú vec som tam objednala. Za 2,36 na obrázku bola teda podstatne taká bytelnejšia, taká pevnejšia, väčšia a prišla iba taká nejaká cvrklina splasnutá, ale koniec koncov, ako nejaké extra, to tomu neprekáža, to meno chodí na služobky na nejaké 2-3 noci, ako keby. Nie až tak často. Takže na takéto dvojdňové prespatie niekde je to postačujúce, ako vidieť, že nie je to nejaké velikánske, ale tá pánska kozmetika, ktorú on potrebuje alebo si so sebou preváža, sa tam úplne v pohode zmestí a v podstate je to dostačujúce.
Ale pre nás ženy by to nebolo dostačujúce. Ale čo by, ešte tu mám jednu poslednú vec, som tu našla na tej kôpke. Ak nosíte piercingy, je dobre pozerať aj na AliExpresse. Tu na Slovensku stoja piercingy teda viac, napríklad v tých, keď idete po Avione alebo Auparku alebo kde, máte tam tie stánky v strede uličky a furt tam majú napísané, že 50% na zľava, akože z 10 eur na 5 eur stojí ten piercing. A teraz nezvyknem si tam, ale vykupujem, že si kúpim radšej na AliExpresse, pretože väčšinou buď to zničím, prehltnem, vypadne od niekiaľ kamienok alebo podobne, tak radšej si kúpim na AliExpresse. A teraz som si tam kúpila, vybrala som si taký modrý, hovorím, dobre, 1,74, dobre, vždy je to lepšia cena ako tých 5 alebo 10. A zrazu, keď som otvorila balíček, na mňa vykúklo toto. Prosím vás, toto za 1,74. A ja som myslela, že mi príde jeden kus a tam ich je presne 10 kusov plus 20 náhradných guličiek. Takže toto ma veľmi tak milo prekvapilo. Takto dostali sme sa nakoniec tohto prvého novoročného tohtoročného videa. Ak ste si tu našli niečo, čo sa vám páčilo alebo vás zaujalo, kľudne tomuto videu dajte like. Budem rada za každý odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!